Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2020 našej Championship Season F1 2020 za McLaren, za Landa Norrisa. Čakajú nás 5. preteky sezóny z 22, no a čaká nás veľká cena Holandska, staronová veľká cena Holandska na okruhu Zandvoort, kde sa F1 vracia po takmer 40 rokoch. Ako môžete vidieť, vedieme šampionát o 38 bodov pred druhým Maxom Verstappenom, ktorý vyhral veľkú cenu Číny napriek tomu, že mal 3-sekundovú penalizáciu. Takže gratulácia. Tretí Alex Albon 53 bodov, štvrtý Bottas, piatý Hamilton a tak ďalej. No a môj tímový kolega Carlos Sainz 8, 23 bodov. No a ešte nám v tejto sezóne 4 jazdy nezabodovali, a to Daniel Kviat, Kevin Magnussen, Nicolas Latifi a Antonio Giovinazzi. No a v skutočnej F1 sa tento týždeň pre túto veľkú cenu Sachíru, ktorá sa takisto odohráva v Bahrajne, ale na inej verzii okruhu, na tej oválovitej vonkajšej časti okruhu, tak veľké zmeny prišli, pretože dámy a páni, neuveriteľná správa sa niečo neuveriteľné sa stalo. Vynikajúca správa, Lewis Hamilton má konečne koronavírus, to mám obrovskú radosť, ale na čo sa radovať, keď už má istý titul, takže trošku sladko-kyslá správa doslova. Takže namiesto neho zaskočí Mercedes George Russell z Williamsu. Potom ďalej namiesto Romaina Grosjeana kvôli jeho vážnej nehode počas Bahrajnu, práve počas veľkej ceny Bahrajnu, kedy skoro zhorel a skoro prišiel o život, tak ho nahradí vnuk legendárneho Brazílčana Emersona Fittipaldiho, Pietro Fittipaldi, a v zápätí práve Georgea Russella vo Williamse nahradí jazdec Formuly 2 Jack Aitken, takže naozaj paráda. Takže konečne aspoň taká menšia šanca ukázať mladíkov, čo je úplne že super takto na záver sezóny, plus v zápätí uvidieť ich potenciál, a hlavne som zvedavý na Georgea Russella, že či zdolá Bottasa, to je veľký otáznik, ale dneska sa to dozvieme v dnešnej kvalifikácii, tak uvidíme, ako to dopadne. Ale dámy a páni, my sa sústreďme na prítomnosť, čaká nás veľká cena Holandska, tak sa na to poďme spoločne vrhnúť, všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy pripravení, no a poďme rovno na to. Thank you all for joining us today for another exciting round of this championship season. A lap of this short 2.6 mile Zandvoort circuit features 14 corners, 10 to the right and 4 to the left. The main straight is 678 meters long and heads into turn 1, the Tarzan corner. With DRS down the main straight into the braking zone, that could be the best overtaking opportunity on the track. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Lando Norris. That was a great podium in the last race. So can they keep that momentum going this weekend? There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and Lando Norris lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Hamilton, Bottas, Sergio Perez, and Leclerc, Albon, Stroll, Ricciardo, and Carlos Sainz. Vettel, Gasly, Daniel Kvyat, and Ocon, Raikkonen, Grosjean, Kevin Magnussen, and Antonio Giovinazzi. Russell and Nicholas Latifi. It's almost time for those five red lights to go out. Then let's see who can prevail today.
Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Holandska 2020. Štartujeme z vynikajúcej druhej pozície, máme výhodu vnútornej strany do prvej zákruty, tak uvidíme, či sa nám to podarí využiť. Domáci miláčik Max Verstappen štartuje z pole position, no a náš tímový kolega Carlos Sainz 10. Tak aspoň tie body, keby si udržal, to by bolo úplne super, tak uvidíme, ako to dopadne. No a my sa už bez zbytočných kecov a zdržovaní poďme na to rovno vrhnúť. Všetko je pripravené, dámy a páni, červené svetla sa nám rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Holandska 2020 je odštartovaná. Mali sme celkom solidný odpich. No a blížime sa v prvej zákrute a dostávame sa hneď vďaka výhodnej vnútornej strane na prvé miesto. Dostávam varovanie za kolisiu s Verstappenom, ktorej si nie som ani vedomý, pretože ja som už bol pred ním v tej zákrute. No a ujímame sa vedenia. Ako som spomínal, dneska F2 není, pretože F2 natáčame len počas týždňa od pondelka do piatka. Takže na ďalšiu F2 sa môžete tešiť pondelok, kedy nás bude čakať veľká cena Francúzska. Ale F1 natáčame v podstate každý deň v týždni, vzhľadom na to, že to tak matematicky presne vychádza 22 veľkých cien, a keďže každý deň natáčame jedny preteky, tak to matematicky vychádza, že 2 dní pred Vianocami by sa táto séria mala skončiť, pokiaľ ani jeden deň nevynecháme. Že tu nemáme na výber, tu musíme bohužiaľ, či je sviatok, či je Mikuláš, či je víkend. Proste musíme každý deň túto sériu odohrať. Najrýchlejšie kolo pretekov v našom podaní. Prvé kolo máme úspešne za sebou, ešte 4 pred nami, ale okruh je veľmi rýchly. Sotva minúta 20 má jedno kolo, takže tieto preteky budú veľmi rýchlo aj dokončené v podstate. Niečo na štýl Rakúska doslova. A pozor, dochádza nám palivo, takže musíme začať šetriť. Bolo tesné. Za nami súboj Verstappen versus Hamilton, ktorý prebieha teraz neustále, sú tam bok po boku. A sme na konci druhého kola pomaličky a už chádzame do tretieho. A všetci mi kradnú najrychlejšie kolo, pochopiteľne. Systém DRS už je aktivovaný, takže musíme si dávať pozor. No a Verstappen sa prepadáva. To je nepríjemné na domácej pôde pred vlastnými fanúšikmi. Ale zatiaľ si drží aspoň pódiovú tretiu priečku. Teraz pozor na Lewisa Hamiltona, ktorý vyskúša útok. V predchádzajúcich pretekoch v Číne sme ten tlak neustali a tým pádom nás predbehol ako Hamilton, tak aj Hamilton nás skoro predbehol, ale Verstappen nás stihol predbehnúť bohužiaľ v Číne, aj napriek penalizácii. A to v podstate ešte v štvrtom kole z piatich bol na tretej pozícii za Hamiltonom. To posledné kolo mal úplne fantastické. Ale teraz sa už nedáme, teraz mu to aspoň vrátime tomu Verstappenovi, keďže nám v podstate na nie jeho domácej trati ukradol takmer isté víťazstvo, tak teraz urobíme sladko-kyslú príchuť práve v jeho domácom Holandsku.
Ty kokos, tak. Tak toto bolo čo, dámy a páni, takto Hamiltona som tam vôbec nečakal. Tak toto bolo absolútne neovládateľné bez toho krídla. Toho Hamiltona som tam akože vôbec, ale vôbec nečakal, sa priznám. Wow. Tak to bolo neskutočné. Takže bohužiaľ bez flashbacku to neprejde. Tento závod, čo je škoda. A v podobnej situácii sme sa ocitli práve aj v Číne, že nám tuším, teraz neviem či Verstappen alebo Hamilton odlomili predné krídlo a tým pádom som už dojazdil s tým poškodeným krídlom až do cieľa. Ale toto by bol skoro podobný scenár, ty kokos. Ale my sa nedáme v žiadnom prípade. Tak sme v poslednom kole veľkej ceny Holandska. Poslednýkrát táto krásna sekcia, ktorá sa mi neskutočne páči. A teším sa, keď cez túto sekciu budú už budúci rok, dúfajme, že už budúci rok budú prechádzať aj jednotkové monoposty v realite. Zatiaľ len takto virtuálne my hráči si to môžeme vyskúšať, ako aký by to bol zážitok. A vlastne teraz posledná šanca pre mojich prenasledovateľov, posledné DRS-ko v týchto pretekoch. Tu som to neprešiel ideálne. Posledná zákruta. A sme na cieľovej rovinke, Šachonico a vlajka už máva, no a v tejto chvíli sa, dámy a páni, stávame víťazmi veľkej ceny Holandska 2020. Absolutely awesome, just amazing, well done. Yes, super. A zabudol som zase uložiť hru, ale dúfajme, že sa hra nezblázni a že mi to uloží. Jazdec dňa Lewis Hamilton, OK. No a ďalšie víťazstvo v tejto sezóne celkovo, tretie víťazstvo zo štyroch pretekov. Áno, štvrté víťazstvo dokonca. Štvrté víťazstvo. I'd say it was down once again to good consistent driving, nailing the corners, working to the track conditions and perfecting víťazstvo z piatich pretekov, takže zatiaľ jednoznačná dominancia Landa Norrisa v tejto sezóne. Dúfajme, že to tak aj bude pokračovať čo najdlhšie. A máme tu pódiovú ceremóniu. Víťaz Lando Norris, druhý Lewis Hamilton a tretí domáci miláčik Max Verstappen. Takže gratulácia tejto trojici. A pozor, dostaneme sa na nový level, na nový rank, už na 24. z 30. Takže nejaká nová prilba a nejaký nový dizajn monopostu, takže paráda. OK. Takže ešte 5 rankov mi zostáva do 30. získať. No a máme tu výsledky pretekov veľkej ceny Holandska, tak sa na to poďme pozrieť. Víťaz Lando Norris, druhý Lewis Hamilton o 385 tisícin a tretí Max Verstappen o 798 tisícin. Takže pódiová trojka pod jednu sekundu, naozaj masaker. Štvrtý Perez, piatý Bottas s najrychlejším kolom, šiestý Albon, siedmý Leclerc, osmý Ricciardo, 9. Stroll, 10. Vettel, no a tesne mimo bodov náš tímový kolega Carlos Sainz, čo je škoda, takže čo sa dá robiť. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu. Lando Norris stále vedie o 48 bodov pred druhým Verstappenom, 3. Albon 61 bodov, 4. Hamilton, 5. Bottas, 6. Perez, 7. Vettel a môj tímový kolega Sainz 8. 23 bodov. A tak ďalej, a tak ďalej. No a čo sa týka pohára konštruktérov, tak náš McLaren stále vedie, ale už len o 10 bodov pred Red Bullom, ktorý ide neskutočným tempom v tejto sezóne. Tretí Mercedes, štvrtý Racing Point, piaté Ferrari a tak ďalej. No a s jedným bodom stále Alfa Romeo a Haas, tak uvidíme, či sa im ešte nejaké body podarí získať.
Dámy a páni, to už je naozaj všetko. To už je naozaj všetko pre toto dnešné prvé video. Dneska ešte dve videá budú a vlastne ďalšie video nás čaká staronový let's play, ktorý sme už tento rok hrali a v zápätí som ho hral aj ešte v ten rok, kedy som nekomentoval svoje videá. Vlastne to bolo ešte v roku 2017 a vlastne bude to Resident Evil 7 Biohazard, a to aj z toho dôvodu, lebo strašne veľa pasáží bolo vystrihnutých keď som tento rok túto sériu streamoval, takže preto som sa rozhodol, že ešte tomu dám jednu príležitosť, a to aj z toho dôvodu, pretože pomaličky, ale isto sa blíži vydanie Resident Evil 8 Village, ktorá vychádza niekedy začiatkom apríla budúceho roka, takže na tú sa neskutočne teším a už je isté, že tam budeme znova hrať za nášho milovaného Ethana Wintersa, takže preto aj schválne chcem ešte raz odohrať s vami tento let's play, takže dúfam, že si ho nenecháte ujsť. Dámy a páni, to je ale z tohto dielu už naozaj všetko, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť a to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je naozaj všetko, dámy a páni, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, no a o malú chvíľku sa na vás budem tešiť na začiatku nášho staronového let's playa Resident Evil 7 Biohazard, takže verím, že si o nej necháte ujsť, takže do tej doby sa zatiaľ majte krásne a do skorého videnia, priatelia, zatiaľ sa majte.